že či potrebujeme tú cirkev, hej, lebo takto povie, verím v Boha, ale neznášam cirkev. Vysvetlím to z Evanjelia. Išiel chlapík a našiel na roli poklad. Naraz iba z ničoho nič našiel poklad. V tom čase z pána Ježiša to bolo tak. Čia bola rola, toho bol poklad. Dneska to máme ošetrené už. Keď na tvojej roli máš 5 hektárov a nájdeme tam naftu, 5 hektárov ti dáme v náhradnom užívaní inde a štát ti vezme naftu. Hej. Ale vtedy to bolo tak, hej, že koho bola rola, toho bol poklad. Hej. A teraz išiel ten človek a našiel poklad. A naraz bada, týto keľu, tu je veľa zlata. Zahrabal všetko a kúpil tú rolu. Všetci sa z neho smiali. To je blázon. Veď tá rola je kamenistá. Veď ona je neplodná. Veď ona je trnistá. Veď tam má burinu, veď sú tam bodliaky, veď je tam sucho, veď je to do slnka, veď je to nemožné. Toto všetko môže byť pravda. Ale v tej roli je poklad. A prosím pekne, ten poklad sa volá Eucharistia. A krok predtým sa volá pokánie. Znamená sveta spoveď, zmierenie sa s Bohom. Jak ty chceš dobre spať, keď kopneš do silnejšieho? Nedá sa. Musíš sa zmieriť so silnejším. A to je spoveď.